Tak to je extrém. Osi. Pozor, aký mravec sa je kokot. Kokot už nevidím, mám v očách pot. V očoch pot. To sme rezli vtedy úplne, keď sme tu boli prvýkrát. Čo? To sme nelezli. Ale ne s tebou. S Dudusom, s 2 Nemcami. Á, fakt? To si nepamätám. Toto som lezol, že ja s Dudusom. Ja som toto s tebou lezol, keď sme išli z hora z Aziata. Môže byť. Dobre, potom ešte keď sa vyžujem. Čo som chcel? Odsun? Ne. Climbing rock. Včera večer som sa na ňu len tak kúkol. A není, že nikde. Koko, mohol si tam jebnúť to trička, už tam máš kliešťa na ňo. Už tam mám? Aha. Dobre. Ale kámošek, ale toto je... A je to kliešť, piču. Jebe? Jak sme tam liezli, nemáme video, čo Julko? Toto? Nemáme. A ty si ani nepamätáš, že sme tu boli, čo sa tu Vieš čo je halu, že ja som to s ním bol tiež raz. A tiež to nepamätám. Ne, ja si spomínam, že som to už liezol. Ale to, že s Nemcami, tak to som úplne... Ja sa doškrkám zase. Ty kokot, Peťo. Kokot. Ty si že inde. O. Máš to. To je čo madlo. Pičus! To je madlo ako... Máš to, Poď. pomaličky. Poď, nohy hore. Nohy hore. Nie, aj tam, poď. Bojuj. Pravú nohu hore, ak sa ti dá. Dobre. A pekne, Druhú som v pohode? Ja odplatil od toho. Poď, Erik, poď. Ale teraz... Ty kokos, vykol sa mi noha! Pozor, aký mravec sa je kokot. Daj ho do piče. Čo ho dopustil kvôli mravcovi? Čo je, kde? Pozor, Maťko. Dobre, bodem padá z hora. Pozdrav, Maťo. Daj si bacha. Ty kokos, že si sa porezal. Tak to ti jebe. Priprav sa na to. Čo? To až tak? To nedrží moc dobre, že? Drží to výborne. Hej. Chlapči, je to úplne popiči chyt. Ťažký? Áno, To pavd je zlý. proste. Tak, ľavá lišta, pravá päta bližšie. Popravde je to také, že čím vyššie si, Cross. sa to už nedá držať. Teraz nohy prehoď doľava. To sa udržíš. Pull up. Do okamih. No. Všetko padlo. Pull up, dvihnúť sa a preniesť váhu doľava. To je dosť ďaleko. Toto Peťo robil. To robil Peťo, hej. Tu má Peťa, tak. A ja som išiel cross. Cross je parádny. A teraz ľavá noha a pomaly púšťaj tú pravú. Lebo ťa vyletí. Tak. Šéf. A nohy doľava. Poď. A Peťa. Zapetuj to. Pekne. A Peťa. Koľko frajer. Poď, rýchlo tam. Tak, si safe. To som piči A toto je chill. Toto ma relaxuje. To je príjemné. Piča je Red Bull. Dal na žabu sem doprava a to som sa potlačil. Ja som urobil toto. Hej, a ty si urobil toto. Toto mi filovalo dobre. Poď. No, už som nebol nebezpečný. Piči. Paráda. Pomaly tú petu dole, inak. Pomaly. Piči, ja proste ne... Čo vám to jebe? Kam dávate tú nohu, ty Hoď si kokot? gel stenu. Ja neviem. Bolesť. Nemáš žiadny. Detská ratolesť. Aha, pekne. Aha, poď. Nesieš veľa alkoholu. Poď. Démon. Hlbšie daj tú pravú možno. Poď, Dudu, poď. Škoda. Keby si tú pravú dal hlbšie. To sa ti rovná s tou lovíkom tu poplatí. Ja. Nohy. Tak. Ten krok. Pekne.
Pravú, no, dobre, tam sú, dobre sú. Dobre ma bolí brucho. Dobre ma bolí brucho, kamaríre. Ty si ho porezal, či len akože sval? Ne. Preniesť tie nohy doľava, tak to vyslovene iba. Škoda, že som troška zašeškoval tými rukami. Aj ten top vyzerá, ale nie je zadarmo. Mohlo to byť plynulejšie a ten top je zlý. Všetky tie pokusy, vieš. Aj môj máš natočený ten prvý. No ak tam Erik nesedel, jak čurák. To bol životný. 120. Poď. Fajn, máš to. Poď. Pravá. Poď. A ideš. Super. Pekne tam. Poď. Hop. Pravdou dosť pekný boulder. Poď. Či cesta. Tlač. Povedané. Ešte. Tak, si tam. Dobre. Poď. To už nepustí. To už ani neskúšaj. Pekný. Topka. Ježiš. Ty si to vezol inak, Maťo, že? Hej, on to lezol inak. Úplne inak. On dal pravú nohu, dal doprava. Keď už si vychladol. Chlapče, dobre to máš dorazené. Daj si ten sprej, prosím ťa, lebo... Čo? Ja? Nie, to je čilík. Fakt? No jasne. Mňa to pod kolenom chytá. Či? Vlastne, jak to začínaš? Kam odtiaľ to... Veľký chyt. A nohy. Porádne. Tu. Jebe. Pravá peta. Však to je vejpka. Ja môžem byť takto odebal polku na oslavy narodeninovej. Hej. Došiel s vejpkou, všetkým to podával. Dajte si, aké to je dobré. THCčko, čo? A tam boli nakvapkané Fenixovky. To nemá šancu to udržať. Ježiš, ja som zarád, ty kokos, digery, že som zastal. Pohode. A na budúce. Poď. A ja som tak išiel, hej. Tomu ver, toto. Poď, Dudus. Toto je hnus. Poď, Maťo. Si hybol z váhou. Ja nakapem. Ale jeden. Au! Toto sa mi stalo. 32. Vieš ako? Cítiť. Poď. Ty kokot, či ti jebe? Poď! Do piče. Jasné. Ty piča! Tu na leta pičoviny sa má. Jau, ty kokot. Pišťala. Dobre, je tá jasný si teda. Kde dávaš nohu? Čo máš ty, ako nohu? Ja už neviem, kde dávam nohu. Ti jebe? Ten ženi. Ľavú ruku musíš prehodiť. Tak. Poď, kamo. Tak. Opri dlaň. Opri tú dlaň iba. Naopak. Tak, tlač. Ja to chcem ísť tiež, ale mal by som sa ponaučiť po vás, akože reálne. No vieš, to nutkanie toho, že ja to dám. Že ja to skúsim tiež, čo keď to dám. Ale vymyslené som to teda nemal, no. Ja som proste smírol, ja som tam... Skús mysleť na to, že nemáš čo najviac plochy lesky na tej stene, nech sa ti nešmykne. Hej. Nemaj proste, skús nebyť... Hej. Čo najviac plochy skús využiť tú lesku, poď. Nice. Jak si poťapkal. Ešte, že si to povedal. Normálne som tú špičku No hej, áno, hej. napravil na toto Hej, a už som sa toho nebal. super, som rád. Vieš ako? Ľavé koleno dávam, tým sa odtlačím. Koleno a odtlač sa. Paráda. Tak. To je hrozné, Maťo, ty čo za kokotiny máš, to je extra. Ja neviem. Čo ti jebe? Ja som piču z toho, že to vylezol. Tu na to drží, tu na je ten kokot. Tam drží, no. Ten je. Ja mám vlastne spomienku na toto miesto, ako som len tu došiel s Peťom. Pozeraj, toto. Tu? Tam sme boli vlastne a vtedy som zobral od Andreja kameru a povedal som, že ja jebem toto natáčanie, to robiť nebudem. Ale tedy držím kameru v kuse. Toto je shooter shooterov. Že proste... Tu sme boli teraz. Toto je malý kamienok hneď vedľa toho a je tu že vraj nejaká cestička 6B? Ja že 6C. Jama sa to volá. Jama. A však skús tú petu, kámo. Čo tento tam? Toto.
Môžem? Uvidíme. Pekne. Toto má byť 6B. Čo by si tomu dal 6-ačko? No. Hej. Akože neviem, možno... Prečo by som chytal niečo iné dole, keď rovno chytím top? Rovno, hej. Možno to bolo... Uvidíme, čo na to povie. Pán komentár. Pán Kratší. Aj pán Kratší. Short King. Ty kokot. Poď. Paráda. No, máš to. Banger. Práva vyššie môžeš ísť. A piči. Ja som to musel len tak. Pekne. Ale dobré. To si pekne išiel, ale. Lebo ja som nemal šancu spraviť ten jeden dlhý krok asi. Ale tak nám dvom to šlo pekne hneď do hora a nebolo o čom. No? No, to je. Akože to bola pičovina. Troška si double ričku, ale nevadí. Práva ruka, tam je také madielko. Tak. A práva ruka hore. Na ďalší. Tam v strede. A okej, a práva hore vyššie. A piči. No, dobre. Ty si dlhý. Povaj nohe, jak nie. Ľavá noha. Dole, jak je bouldermarka. Jak končí bouldermarka. Rok bouldermarka. Myslím. Nie, kde sme boli? To je nižšie. No, poď. Obliehať celé to dookola obliehať a cez pravú stranu ide hore. Tam je cez pravú stranu. Á, maj kluna. Ale dobre, dal si. Ty sa ako ešte dodus. Tiež tak, ale... Dá si to už, ne? Dal som to, ale... Dotkol som sa zema. Zoberieš sa ďal tie veci? Hej. Čo? Tak to je extrém. Osi. Môžeš povedať do kamery, že čo sa stalo? No chcel som vyvoziť konzervu. A inak chlapci, viete čo? Reálne tam je hrdzavá konzerva v rohu. Jedna pri tej skale. Úplne, že vážne, poďte sa tam pozrieť. Ale sú tam osy. Nastúpil som do osieho hniezda, keď som ukladal boulder matku. Tu má dve osy, jedna sem. Jedna sem. Fantastické. Vybavené. Ale to za chvíľku prejde. No ak ti modrá prst, tak hej. Ja to necítim, že by to bolo moc zaťahnuté. Lebo asi to máš na kodbe, nemáš. Ne, to automaticky, tejpa funguje tak, že automaticky, ak jemne ťaháš už, ty musíš si to zadávať celý čas, že jemne. Hej. Že akoby, že to len pokladáš. Hneď ak to ťaháš troška, tak už to je moc úzke. Fialový prst. Toto ideme... Toto ideme, že posledne. Takto, možno. To je všetko? Takto možno doprava. Ak je to všetko, tak to posledne. Lebo my sme si vlastne toto zjednodušili, išli sme cez toto. Potom už tento vrch máme vylezený. Už máme. 6-tečko. Jak bol guide, bol pohľad takto a bol tu kruh. A my sme začali odtiaľto. Do praskliny. A tak je to. A potom nám písal chalanisko, že to je zle. Ja som, že Máme ísť odtiaľto všade. po strope, rovno do tej praskliny a takto paut. Toto bude krax. Čiže my sme 6 vedeli, okej. Ty kokok, dobre. To je dobré nápad. Nájdeš tam také miesto na prostredník ináč. Jedno. To ti nepáči, hej? To sa mi nepáči veľmi. Kokot, keby sa to chcem rozhojdať. Ja som na to pozeral, ale Furt nevidím, sme moc ako slabí. sa do toho dostaneš. Na to, aby sme liezli 6-cečka. Je to možné? Keď som takto a toto. Ja neviem, akože. To je extrém. Keď ti bude držať tá noha, alebo je ti držať tá noha. Proste to je, ten overhang je akože extrém. Ale tento chyb je dobrý. Vpravo. Tu a budeš iba čisto. Ja mám 3%. Hej. Mám powerbank. Ale tuto je to pičovina. Tam, jak je hore ďalšia Tam je tá špara, diera. no tak jak je tá diera, tak v diere dobre není a ty chceš ísť tam, kde si myslíš, Vedľa? že ruku nedáš. Aha, Áno, a tam ok. je dobrý. Okay. Tam to tak bolo. Z dola a do toho madla. Nie. Zľava, z ľavého toho štartovacieho a do toho madla. Dobre, to som si nepozeral, že kde tam chytám. Ja som už freestyle, že niečo tam chytím. Nič sa Do nebolo. toho madla. No, tá hrana, hej, tam bude najlepšie, najlepšie.
Neudržím, ty kokot. Nie, to je zle. Dúfam, že sú na dobrej cestičke, ty kokot, lebo... No keď je to tak dlho, tak na... A to je tadiaľ to hore, hej? Hej. No nie, tadiaľ to. Je nakreslené? Hej, lebo doľava to máš 5Bčko. Zľava keď máš Tak. keď pôjdeš, tak to je 5B vraj. No, toto je nechutné. To je nepríjemné, ako Tu sa musíš vytlačiť. ale už to dá. Ale dobre to spravil, dobre. Takže špička, ne peta potom. Do piči. Hej, špička, okej. Ale to nám použil. To nemáš, no, tam môžeš. Vzdelám mu polohu, sa mu to funguje. Povedú tu úspechne. Takže čo, špička tam hore? Hej, potom tú petu prenastavíš na špičku. Hej, ale chalani, je to hrozné. Ten vrch je zlý, Ale že? keď mečneš ten zlý, poď to. Ľava. Práva sa pritiahneš, ľava chytáš tam. Výborne, poď. Yes. Poď, drž to, už to nepúšťaj. Poď. Zase som mal tu... Niečo som mal, pravú ruku som mal zle. Čo si vymýšľal výhovorku? Nevidíš to, ale je výborný ten chyt.